že je ulámí kvůli ta naša videa, je to Kažebine Good 2 a pokračujeme v tomto prvom pěti světě. To by znělo divno, pěti světě. What? No prostě máme také světy, kde je pět světů dalších, prostě logic. Takže pokračujeme ďalej. Momentálně urobíme dva levely plus boss fight. Takže momentálně tu máme zase nějaké takéto korytnačky a prostě nějakou džunglu plnou divných věcí. Máme tu aqua. A ježiš, tam nějaký divný oný vták. Fuj, nechci jde preč, nechcem s tými mít nic společné. Samozřejmě zase naspäť remixovanie, to by prostě nemohlo být bez remixovania. Jinak určitě jste si mohli všimnout, že mám troška pozmenený hlas a ty, že jste si to nevšimli, tak to gratulujem. Ale fakt mám troška zmenený, protože mám nádchu plus ještě kašlem. Čiže ak by náhodou bol nejaký nečakaný strich, tak to je zrejme kvôli tomu, že som kašlala a proste na videí to je strašne hlasno počuť, takže to budem asi potom prestrihávať, aby ste proste nepočúvali, ako tady kašlem. Takže tak. Máme tu dve cestičky, ale neviem, ktorá z nich je správa, takže skúsime ísť doprava. Asi nemáme tam, kam som išla predtým, keď som to hrála, ale mám také pocit, že som išla doľava, takže toto je asi nejaká hovadina, ale tak dúfam, že nie. Budeme v tom dúfať, pretože kým vieš dúfať, tak máš nádej. Aj kým vieš snívať, tak máš nádej. Oh shit, a zasa proste remixovanie neprestáva. Interesting. Inak, nedávno som točila s Tomilom Orcsmas Die a má to celkom úspech zatiaľ, má to nejako 15 lajkov, približne. A ja som chcela jen tam preskočiť tam náhodou, ale to bude už šitné proste. A viete, čo ja tam nejdem? Pretože tam určite ten kryštál nie je, on je určite niekde tuto. A jen to sa ma len snažili osrať. Takže ja budem dúfať v tom, že ten kryštál tam fakticky nebol. A budem sa tvariť aj všetko v pohode. Pretože... why not? Takže tak. No. Máme tu speciálny stage. Bonus. Inak povedané. Ale keďže ja nehrajem na... všetky bedne, tak to je vlastne jedno. Ale tak, aby som mal dobrý pocit z toho, tak si to teda odohrám. A to bolo vtesné. Ok, tuto môžem nejako vyskočiť a sem zmačkejme túto bedničku a koniec speciálneho stage'u. Jej! Easy. Zatiaľ a tak prvý pieti sviet, takže easy. No. Jablčka ďalšie, aby som mala viacej životov, aby som sa mala čím chváliť. Aké to je všetko pekné, ako mám najviac životov a všetko toto, tamto. Je to proste hrozné. Inak konečne som mi prestala kašľať, pretože chcela som točiť ešte tak pred pár hodinami. Ale ja som stále v kuse kašľala, to sa proste nedalo. Takže to točím teraz a zatiaľ nekašľam, takže Robitussin pomáha. A kryštál nemám. Pekné. A tu je ten môj slavný kryštál, ktorý som predtým vynechala, už ho vidím. Tak, ja som proste vedela, že niekde je chyba. Že som mala ísť ľavou cestou. Vlastne, keby sa predtým vrátim, ako som tu bola, tak by som ten kryštál aj získala, lenže ja som si povedala, že tam určite nie je. Tam, ako tam bola tá príšera. Tak som sa vrátila, ale tak... OK, takže finally tento level hotový, môžeme ísť do ďalšieho, do posledného v tomto pietisviete a potom vlastne tam nasleduje už ten boss fight. Fúha, tak to bude zase ďalšie utekanie. Ja vždy proste hrám hrúky sa pred niečím utekať, či už to je Sonic alebo Kryštál, oni proste stále pred niečím utekajú, to je jeho katastrofa proste. Ja neviem, čo tie postavy komu urobili, že ich stále niekto naháňa, ale proste je to tak, na už to darí búra. Ale tak easy to bude, pretože už tu máme checkpoint a proste prvý level, tuším, v tomto utekaní, takže to je vždy easy. Ako som povedala, je to easy. A už to tady serem úplne zasa, pekne. Ale proste to sa nejako dá, to sa spraví, sákne sa to všetko. Však viac som vyskočila, čosi. Nejaké brany, temnoty tu máme, ale my chceme jablčka ďalšie. Jablčka chceme, som povedala.
No čo urobíš, he? Úla sprostá. Ideme ďalej. No, potom už bude zkrátka ťažšie a ťažšie, ale tak to je logické, keď je tu prvý level. Tak, nie tak. No. Inak boss fight je ľahký. Zasa logicky prvý svět, tak všetko je ľahké. Ale inak celkovo bossovia v tomto Crashovi sú ľahký. Dokonca finálny boss je tiež ľahký. Dal som mi nejako na druhý krát, proste ľahký easy. A bonus stage tu máme. Tak si ho aspoň nejako odbehnem rýchlo. Pretože... OK. Tak si ho neodbehnem rýchlo a ja si som chcela, ale tak... Kašľať už síce, akože životu mám veľa, o toho nejde, ale ide o to, že som robila úplnú bohovaním proste. Takže tak. Inak Crash je momentálne zatiaľ taká séria, že nie veľmi vtipná, pretože jak si kým mám proste čo hovorí, tak nemám tam niečo také pridať, žiadne nové fejsy tam nedám, pretože nemám na čo, nemám žiadne momenty, nemám proste nič. A mám tu život, ktorý som si zároveň minula, pretože som skapala, why not? Prečo ja proste musím triefať každú jednu bombu, na ktorú narazím? To je hrozné proste. Takže gula sa stále kotúla, aj keď neviem prečo, proste snehová gula, ktorá sa kotúla. Mám tu finish, finally, and bolo na čase, lebo mňa to nezabudlo. Takže teraz sa sleduje boss fight. A my vlastne sme v ako keby takej trubici, to nazvime. A putujeme výťahom, ktorý toto v strede je hore. A môžeme ísť aj dolu. Listen up. We are not without enemies. Some of them you may even recognize. Although they cannot harm you inside this warp room, they can attack you on your way to the next one. To get to the next warp room, use the platform that appears in the center of the room. Good luck. Vlastne říkala, že my prosím nejaké sračky a že máme ísť do tohto platformy. A značku čipku hora pôjde nás to proste, dá nás to vyššie. Nejaké škoda, že proste už nevychádzajú nové nejaké hry s Crashom takéto. Vlastne Crash je už taká minulosť, dajme tomu. Ale strašne ma bavila inak hra Crash of the Titans, to bolo úplne úžasné. Mám tu nejakého králika, ktorý je nejaký psychopat, lebo ako vidíme, tak má zviazené ručičky. A on sem dáva tieto stračičky a easy to je proste. A remixovanie pokračuje. Takže on je úplne taký šialenec. Teraz som trošku prezdrela, pretože som si musela zakašľať a proste by strašne zvlákala v tom videí. Takže to musíme tak smačknúť. A je to proste easy. No, stačí byť tady, tuto niekde v rohu, alebo kde easy. Dá sa ho aj teraz trafiť? Nope, iba ak na tých zelených sa ho dá trafiť. Tak sa musím chvíľku počkať, kým nás sa docupí tá sem, aby som ho mohla zničiť. No, piam! A posledný život. No, Lukáška mi ide skackať. No, takto. A posledná takáto vlna a bude to ukončené. Jaj. V budúcu dnes vybrali nejaké už témy, ktoré by som mohla riešiť, aby som mala o čom kecať. Preto je bolo také suché, prípadne nejaké vtipné momenty si prichystám nejako a bude to už dobré. Taneček krásny, úplne nádherný, oh damn. A to je vlastne všetko k tomuto dielu. Bude nejaká cutscenka ešte, pozrieme sa. Takže sme momentálne v takomto ľadovom prostredí, čo je zábavné prostredie a mám tu cutscenku. I see that Ripperoo failed to prove much of a challenge yet again. But back to business. There are crystals to be gathered, 20 to be exact. Planets will align shortly, all 13 of them take. This will create a power great enough rated up to rip the Apoth apart. Properly utilized, however, the crystals can absorb and contain the energy. Crash, is that you? I've been looking everywhere.
much time to tell you this. You have to be careful. Trusting Cortex seems a little unwise. Crash! I can't keep the data path open this matter. Crash! You need to... Ty vole, já to asi na hoku vyhodím do prdele, pokud to bude ajde takto dále remixovat. No, takže to by bylo zkrátka všetko pre tohto Crasha, čiže ak sa vám páčilo, tak dajte vypadne odber, koment a like a uvidím sa na nejaké ďalšie videa, čiže adios.